sa. Kašlem na to. Tak mladej dáme nestačia peniaze, drahé autá, kožuchy. Všetko, furce len to, čo nemá. Ja chcem neviazaný sex. Žiadna láska, žiadna romantika, jak také zajace. Môžem sa na to vysrať. Drahí moji televízni diváci, práve teraz sa dívajte na moje ruky, pretože vám posielam pozitívnu energiu, ktorá vám zajtra dodá sebavedomie a pevnú vôľu. Nebojte sa otvoriť tejto magickej energii, ktorá vám umožní povedať svojej žene, že už nikdy nebudete umývať riady. Lebo už zajtra sa môžete vymaniť spod jej vplyvu. Áno, nech sa páči, naša telefónna linka je opäť voľná. A ak máte nejaký problém, ktorý neviete sami zvládnuť, zavolajte mi. Moja magická sila vám to pomôže vyriešiť. Áno, telefón už zvoní. Koho máme na linke? Však si Veštica, tak víš, ne? Pardon. Tu je Aladár. Aladár je tu. Dobrý večer, pán Aladár. A odkiaľ nám voláte? Volám z Geraltovce nad Faťkovou. Cítim z vás nejaký problém. A nie len to, jakúsi nervozitu. Môže vám nejako pomôcť, pán Aladár? Áno, teda ja mám taký problém takého rázu, že večer, keď so svojou frajerkou si lahneme a jako chcem... No! Rozumiem vám. Máte na mysli, ako keď muž so ženou pocítia túžbu ulahnúť na spoločné lôžko, hej? Áno, presne tak. Keď ako teda... Pocítime spoločnú túžbu uľahnúť na spoločné ložko, tak mne sa vôbec, ako... Viete, pán Aladár, niekedy sa to stáva, že bôžik lásky Eros nedodá mužovi toľko síl, aby vykonal svoje poslanie. To, áno. Áno, to poslanie. No a ja by som... A vy by ste zrejme potrebovali, aby váš jednorožec dostal opäť silu, aby by ste mohol svoju partnerku previesť po ružovom nebi. Čo? Jaký jednorožec? A ja vám pošlem svoju magickú energiu, aby váš zlomený šíp opäť mohol strieľať. Jaký šíp zlomený? Čo to dávaš, Veštica? Počúvajte ma, pán Aladár, skrátka a dobre. Pošlem vám svoju magickú silu zajtra večer o 10:00 a vy budete môcť svoju partnerku opäť priviesť do blaženého neba. Áno, presne. To by som teda velice chcel priviesť ju do blaženého neba. Áno, a bude to fungovať? 100% samozrejme. Ak prevediete peniažky z vášho účtu na môj, ktoré číslo vám dá moja asistentka. Takže presne o 10:00 to bude fungovať, ak prevediem peniažky na účet, áno? Áno, na minútu presne. No super, tak teda ďakujem pekne zatiaľ, ďakujem pekne. Pán Aladár, držím vám i vášmu jednorožcovi palce. Dovidenia. Áno, asistentka? Áno, poprosím číslo účtu, áno. Mám na jednu silnú otázku mám na vás. Kurva, čo vy máte stále s nejakým jednorožcom?